Ahojte, moje meno je Kicka a dnes spolu s našou lesnou svorkou pokrstíme novú lokalitu v rámci bežeckej série pretekov Behaj lesmi, no a ňou je Slovenský raj. Raj má čo ponúknuť, je to lokalita, ktorá sa považuje za jednu z najmladších národných slovenských parkov. Táto reportáž bude plná teda krásnej prírody a ako zvyknem hovoriť, budú ľudia, budú príbehy a budú emócie. Pre našich bežcov sme si dnes pripravili aj novinku a to na konti Speed Section, je to úsek, v ktorom sa meria rýchlosť. No a tam ich cvakne fotoservis, tak ja verím, že majú okrem nôh natrénované aj úsmevy. Počasie nám dnes praje, tak si poďme spolu užiť Slovenský raj. Naši najmenší vždy patrili k najväčším bojovníkom z našej bežeckej svorky. No a zatiaľ si s každou výzvou poradili na výbornú. Dnes budú čeliť novej, doposiaľ nepreskúmanej trati. Tak ja verím, že si s ňou poradia s ľahkosťou a úsmevom na tvári. Ako sa tak pozerám, už sú na trati, tak poďme ich povzbudiť, nech sa im beží lepšie. Ahojte, dievčatá, ako sa vám bežalo v Slovenskom raji? Mne sa bežalo dobre. Mne sa bežalo super. Ty chodíš na všetky preteky? No, bol som. Super, a na ktorom mieste si skončil najlepšie? Na prvom. Profesionálny bežec, tak ďakujeme, že si v našom týme. Ahoj. Čo ty, ako sa ti dnes bežalo? Super sa mi bežalo, bolo to hrozne dobre. Atmosféra tu je podľa mňa parádna. Krásna atmosféra tu. Čo sa ti páči na Behaj lesmi najviac? Že tu beháme po lese. Tak ako pri každých pretekoch, aj na týchto nezabúdame na tých, ktorí to potrebujú najviac. Vďaka nášmu partnerovi TV Joj môžeme sumou 1966 € zlepšiť podmienky pre pacientov detskej onkológie v Košiciach. Pomáhať nás baví a určite v tom budeme pokračovať aj naďalej. Je to celkovo prvý beh úplne, alebo prvé Behaj lesmi? Prvý beh celkovo, možno od nejakých 12 rokov. Aj počas tohto ročnej série pretekov Behaj lesmi naši bežci prispievajú svojou účasťou v Jojšport rane na dobrú vec. No a tu v Slovenskom raji je Zuzka zo spoločnosti detskej onkológie v Košiciach. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Zuzka, na čo budú použité prostriedky, ktoré sa tu prizbierajú? V prvom rade by som sa chcela poďakovať organizátorom behu Behaj lesmi. Chcela by som sa poďakovať televízii Joj. Chcela by som sa poďakovať všetkým bežcom, ktorí prišli dnes a podporili tento úžasný projekt. Peniažky budú použité na rekonštrukciu oddelenia, ktorá sa v najbližšej dobe bude konať. Čo je v rámci tej rekonštrukcie také najdôležitejšie pre tie detičky? Najdôležitejšie je nedostatok miesta na detskej onkológii, takže nedostatok lôžok, stiesnené podmienky. Niekedy sa rodičia na izbách v podstate tlačia, sú 3 rodičia a 3 deti, takže niekedy sú 6 ľudia na jednej izbe a to je neúnosné. Je to naozaj veľa. Tak sme veľmi radi, že dokážeme prispieť v rámci nášho charitatívneho behu aj na takúto krásnu vec a veríme, že tých peniažkov sa vyzbiera čo najviac. Áno, ďakujeme pekne. Bežcov hlavných tratí čaká prvýkrát v našom seriáli Neznámo. Áno, ako sa popasujú s doposiaľ neprebehnutou trasou, uvidíme v najbližších minútach. Čím som si naozaj istá je, že každému z nich budem vidieť v cieli na ústach úsmev, keďže dnešná trasa je naozaj nádherná. Bežať a pritom mať výhľad na naše Tatry, to sa nedeje každý deň. A keď k tomu prirátame aj miesta ako Tomášovský výhľad, tak máme preteky, na ktoré sa nezabúda. No veď posúďte sami, nebudem rušiť, poďme sa kochať krásami dnešných pretekov. Odkiaľ ste prišli? Prišli sme z Brna a bylo to perfektné. A bežíte aj české Behaj lesy? Áno, beháme, ale nejsou tak pekní niektorí, jak tohle. Tohle je fakt nádhera. A čo hovoríte na Behaj lesmi celkovo? Ako sa vám páči toto podujatie? Atmosféra perfektná, lesy krásne, takže za mňa skvelá akcia na Slovensku konečne je.
takže super. Máme za sebou niekoľko ročníkov, máme pobehané kade-tade, aj Čechy. A sme radi teda, že aj Slovensko sa pridávajú nové trate, takže tešíme sa na niečo ďalšie, čo vymyslíte. Tak čo, ako sa behalo v Slovenskom raji? Výborne, krásne prevýšenie, krásna trasa, pekné výhľady. Aj si sa ponáhľal za svojimi babami do cieľa, či čo ťa tak hnalo? Áno, predstavoval som si tak v mysli, že túto dietko ma počka v trase aj spolu s manželkou, takže hnalo ma to do cieľa. Ty si bola druhá, Kati, a celá rodina behate, vlastne už aj malá sa zapojila, toto je jej druhý pretek. Kde dávate doma medaile? Medaile máme niektoré v šuflíku, niektoré máme na stene, ale napríklad Behaj lesmi medaily sú z dreva a tie boli obľúbenou hračkou od pár mesiacov, takže s tým sa vedela aj zahrať ona. Vy už viacerí viete, že našim zakladajúcim partnerom sú Lesy Slovenskej republiky, Ľudsku Čekovskú z Lesov. Takisto dobre poznáte? Dobrý deň, zdravím všetkých. Ja som zvyknutá, že vždy máte na sebe ten lesnícky klobúk, tak dnes ho budem mať ja. Takéto malé klobučiky nájdete aj v stánku Lesov Slovenskej republiky a asi sa tešia obľúbe tu v Slovenskom raji. Určite áno, je to nádherná lokalita, je to novinka tejto sezóny a my sa veľmi tešíme, že tu môžeme byť spolu s vami. Vy ste aj bežali, ako sa vám bežalo v raji? Bežala som charitatívny beh a bola to veľmi krásna trasa. Trošku sa šmíkalo, bolo treba byť opatrný, ale inak v poriadku. Druhou takou náhradou alebo takou malou náplasťou pre našich bežcov je podujatie Deň stromu, ktoré sa tento rok výnimočne uskutoční práve v Topolčiankach v anglickom parku. A na všetkých návštevníkov čaká naozaj bohatý kultúrny program, vystúpenia folklórnych, hudobných, tanečných skupín a naozaj stanovišťa s lesnou pedagogikou, takže všetci si prídu na svoj. Slovenský raj máme pokrstený a ja ďakujem každému jednému bežcovi, ktorý to dnes dal. Ja verím, že to bol pre neho nezabudnutelný zážitok, keďže samotná trasa viedla cez Tomášovský výhľad. Je to jedno z najnavštevovanejších miest Slovenského raja a nemyslím si, že je iné miesto, z ktorého by sme mohli ukončiť dnešnú reportáž. Ako ste mohli vidieť, tie zábery boli naozaj dýchberúce a verím, že takto o rok sa tu uvidíme a pobežíte aj vy. Bežci teda bežali vo výške 680 metrov, ale najbližšie preteky Behaj lesmi nás čakajú na Bachletke a to znamená, že naši bežci pobežia ešte vyššie. Tak verím, že sa tam uvidíme 28. júna. Ahoj!